žiarlivá, aj som mu vynadala, že hovorím, nie, hovorím, budeš chodiť na tréningy, pôjdem tam aj ja, lebo chodia tam dievčatá, hlavne také mladé baby. Ono to je celé vystajlované, nemá to ešte dieťa, ono sa to tam tak vlní na tom bežiacom páse. Veľakrát si ja uvedomujem, že asi by som už aj ja mohla so sebou niečo začať robiť. Dnešným dom sa zapája už aj moja láska. Nakuraďoňeriu čajok vám maky pendáva. Doteraz on pekné oči, sympatický, komunikatívny, ale povedzme si na rovinu, bol tlstý a som vedela, že... že nič. No ale teraz už je to také, že ľubí veľa rozprávať, takže na to sa chytajú. Aj ostatní pridajú sa, komunikácia tomu ide. Takže som povedala, že maj sa na pozore. Som si všimol, že trošičku žiali, ale tak to je asi v rámci tej zdravej žialivosti.